Na záver tu máme správu o našich spieračoch. Zverenci Erika Bajčíka a Milana Kubáka svoje výkony predvádzali na dvoch súťažných podujatiach. Ako sa im darilo, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Spierači Považanu majú za uplynulé 2 týždne na konte dvojicu pretekov. Tými prvými boli majstrovstvá Slovenska dorastencov a juniorov v Košiciach, čo bola pre zverencov Erika Bajčíka a Milana Kubáka doslova medailová žatva. V kategórii dorasteniek sa predstavila Laura Mikušová, ktorá trhla 62 a nadhodila 78 kg. Týmto si zaistila druhé miesto. V dobrej forme sa ukázala tiež Jana Uhrčíková, ktorej sa podarilo trhnúť 37 a nadhodiť 53 kg, za čo si zaslúžila takisto striebornú medailu. V kategórii dorastencov najväčšiu radosť trénerom spravil David Lukáč. Na súťaži sa mi darilo. Podarilo sa mi obhájiť majstra Slovenska tretí rok po sebe. Trhol som 85 kg, čo bol nový súťažný osobák. Nadhodil som 105 kg, podarilo sa aj 110, len bohužiaľ kvôli drobnej technickej chybe mi ho neuznali. No a Mikušová s Uhrčíkovou sa predstavili tiež medzi juniorkami, kde rovnako vybojovali strieborné kovy. V kategórii juniorov sa v najlepšom svetle s Považancov ukázal Matej Kubák. Som veľmi rád, že sa mi na majstrovstvách Slovenska v Košiciach podarilo obsadiť konečne tretie miesto a doniesť pre Nové Mesto medailu, ktorú sa mi podarilo trhnúť 96 kg a nadviac som si spravil osobný rekord 133 kg. Ďalšou súťažou bol slovenský šampionát kategórie starších žiakov, ktorá sa konala v tenisovej hale na Zelenej vode. Toto cestou chcem poďakovať hlavne rodičom, mestu a našim deťom, ktoré k tomu prispeli tým, že sme museli celú činkáren z Nového Mesta nad Váhom posilovnú presťahovať a znova sme ju tu museli zložiť. Preteká u nás 11 klubov, teda kluby od západu až po východ z celého Slovenska. Súťaží sa v 6 žiackých kategóriách, teda staršie žiačky, a súťaží sa v 7 kategóriách starších žiakov. Farby Považanu pritom reprezentovali Dávid Budinský, Natanael Ondrejčka, Martin Panák a Peter Tinka. Celkový počet pretekárov, ktorí tu štartujú dneska, je okolo 60 ľudí. Ako prvý nastúpil Peter Tinka, ktorý nemal svoj deň a nezapísal žiadny platný pokus. Po ňom sa predstavil Dávid Budinský, ktorý trhol 46 a nadhodil 53 kg. Ako tretí sa predviedol Martin Panák, ktorému sa podarilo trhnúť 46 a nadhodiť 55 kg. Kvartetu Považanu uzavrel Natanael Pavol Ondrejčka, ten si v trhu zaknihoval 53 a v nadhode 70 kg. Úroveň súťaže hodnotím veľmi pozitívne. Konečne Nové Mesto začalo žiť, zobral si veľké bremeno na seba, podmienky sú tu ideálne, aj pre spieranie mládeže, taktiež toto matka Slovenska. Sú ideálne podmienky, športová hala, už viaci pretekári, ani tréneri, ani funkcionári nemôžu prijať. Je to super. Považan čakajú ďalšie preteky už túto sobotu, kedy sa kategória mužov predstaví na druholigovej súťaži v Hurbanove. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.